28. Veľmi často používam brokolicu. Brokolicu jednak kvôli tomu, že je to veľmi ľahko stráviteľná zelenina, podporuje chudnutie, ale je veľmi prospešná pre ženy, ktoré napríklad majú veľmi silné krvácanie, pravidelné mesačné, alebo potom je veľmi dobrá, keď niekomu krváca dosť často z nosa, alebo trebárs máte krvácajúce ďasná, tak aj v tomto prípade brokolica veľmi pomáha preto, lebo obsahuje vitamín K, ktorý je veľmi dôležitý v našom stravovaní a jednou z veľkých pozitív alebo veľkých výhod toho vitamínu K je to, že v podstate krmí práve tú časť našej mikroflóry v črevách, ktorá sa stará o to, aby napríklad ženy predchádzali vzniku a rozvoju osteoporózy okrem iného. Má veľmi veľa ďalších pozitívnych účinkov, čiže preto odporúčam brokolicu, jednak aj v tej 28. A aby sa vám neprejedli stále tie isté recepty, tak som teraz pripravila brokolicu na trochu iný spôsob. Snažila som sa z nej vytvoriť pizzu, ktorú môžete potom ponúkať aj deťom napríklad. Preto, lebo ako stále hovorím, treba začať meniť návyky stravovacie nielen pre nás, pre ženy, keď chceme redukovať váhu alebo chceme sa dať do poriadku, ale treba tieto návyky začať už zavádzať v rodine, aby si deti zvykli na inú kuchyňu, aká je nám momentálne ponúkaná. To znamená, že kuchyňa, ktorá je síce veľmi chutná pre chuťové bunky, ale následne v čreve vytvára alebo v tele vytvára tie problémy, ktoré momentálne sú. To znamená obezita u detí už vo veľmi nízkom veku. Takže môžeme ísť na to. Čiže asi takýto kúsok brokolice, alebo asi takúto brokolicu odhadujem takých 300 gramov, nastruháme na hrubom struhadle. Takto, máme ju nastruhanú, vložíme si ju do misy, pridáme petržlenovú mňať, cibulu nakrájanú na kocky, kurkumu, môžeme si natrhnúť bazálku. V podstate všetko, čo je zelené, veľmi priaznivo pôsobí na náš organizmus a obsahuje spomínaný K-vitamín. Neviem, či ste vedeli, že je K1, K2 a K3 vitamín. K1 tým, že si ho nevie telo zadržať v tkanivách alebo teda v orgánoch, tak preto by sa mala jesť zelenina alebo rastlinná strava každý deň. A práve ten potrebný K2 vitamín, ktorý máme v črevnej flóre, tak v podstate obsahuje tá zelená strava. No. Samozrejme, že K vitamín nie je iba v zelených potravinách, ale práve preto, že teda tú brokolicu ja mám často 28, tak vám chcem ukázať inú formu prípravy, iný variant. No, takto tu máme tie základné ingrediencie a teraz si už len rozšľaháme vajíčka, celú tú hmotu premiešame a dáme si ju do formy, zapečieme. Rozšľahali sme si vajíčka. Zmes je pripravená.
pripravenú formu, ktorú vymastíme. Môžete maslom alebo olejom. Máme formu pripravenú, do nej vložíme túto hmotu, ktorú budeme piecť pri 185 stupňoch 20 minút. V 20 minútach môžeme na to pridať syr alebo tofu, ak nie dávate syr. A necháme to potom zapiecť ešte ďalších 10 minút. Tak. My si vytvorili takú placku. Táto forma konkrétne má 28 cm priemer. Takže takto to vyzerá po 20 minútach. A môžeme si z toho urobiť takú pizzu quattro formaggi. A napríklad pre tých, ktorí nekonzumujete mliečne bielkoviny, tak môžete si poukladať na jednu časť hodené tofu, alebo teda na celú pizzu môžete si poukladať hodené tofu. Pre tých, ktorí nemáte problém so syrom, tak môžete si na jednu časť poukladať hermelín. Opa. A na ďalšiu parmezán strúhaný. Alebo akýkoľvek syr, aký máte radi. Mozzarellu napríklad. Ja mám rada. A potom na ďalšiu časť si môžete napríklad fetu. Tak to rozložíme kúsky. Vrátime to do truby a zapečieme ešte takých 10-15 minút. Uvidíme, ako sa to bude tváriť. No a takto to vyzerá po tých 10 minútach, čiže prvých 20 minút sa to pečie klasickým spôsobom a tých ďalších 10 minút som to grilovala. Takže hotovo.